Vedeli ste, že ak vás niekto napadne, môžete ho spacifikovať bez toho, aby ste sa ho čo i len dotkli? Predvedie vám to Dimitrij z Ruska. Ide o techniku systéma. Okrem toho vám ukážeme aj menej náročné spôsoby tohto tzv. Bezkontaktného boja. Výhodou tohto ruského bojového umenia je napríklad aj to, že nepotrebujete k nemu veľkú silu. Keď si uvedomíte, ako vás škrtím, akým spôsobom a kam mi smeruje sila, vám stačí mne vychyliť ťažisko a idem. A stočte ma do mojej... S profesionálnym učiteľom z ďalekej Sibíry si systému na vlastnej koži vyskúšali aj naši dvaja figuranti, najskôr v pozícii útočníkov. Využil asi každý môj pohyb na to, aby zabránil tomu útoku. Kde som nestihol ani reagovať. Potom si úlohy vymenili a Dimitrij ich učil brániť sa. Páchateľa dokážete zničiť aj stlačením jeho prsta na ruke. Chytíte mu palec, ale ovládate jeho celé telo. Takéto bránenie vyžaduje veľký cvik. Ak na vás niekto na ulici zaútočí, treba v prvom rade odlákať pozornosť. Postačí vám napríklad k tomu aj obyčajný zápaľovač, kabelka alebo čokoľvek, čo máte pri sebe. Nevedela som, že musím využiť ten moment prekvapenia, alebo ja by som hneď napríklad útočila, takže by som kopala. Absolútnym vrcholom tejto bojovej techniky je zneškodnenie agresora bez toho, aby ste sa ho dotkli. Toto dokáže iba zo pár ľudí, medzi nimi aj Dimitrij. Pri bezkontaktnom boji si treba všímať energiu súpera, ale nie na každého sa to dá použiť. Techniky bez použitia kontaktu nemajú dobrý vplyv na zdravie, preto to nemôžeme ukázať len tak na niekom. História systémy siaha až do 10. storočia, nemá však striktne určený štýl, učia sa iba základné princípy. Túto techniku u nás používajú iba ruské špeciálne jednotky. Diana Pavlisová, televízia JOJ.